Sme No Hair Crew, tvorcovia najlepšieho depilačného krému na odstraňovanie chlpkov pre mužov, aký kedy existoval. Intimný krém je navrhnutý ako najjemnejšia možnosť na odstránenie chlpkov tam dole a telový krém je určený jednoducho na všetko ostatné. Predstavme si produkty a ukážme si, ako ich používať. Otvorte balenie a mali by ste tam nájsť niekoľko vecí. Krém a špachtľu. Špachtľa vám pomôže rozotrieť krém na tele, na nohách, na vašich semenníkoch, jednoducho všade. Teraz pripomienka na vaše nohy, ruky, na váš hrudník a chrbát, používajte telový krém. Intimný krém je na vaše semenníky a zádok. Ako sa to používa? Naneste potrebné množstvo krému do ruky, na špachtľu alebo priamo na miesto, kde chcete odstrániť ochlpenie. Máme zákazníkov, ktorí používajú špachtľu, zatiaľ čo iní uprednostňujú používanie rúk. Ak plánujete použiť ruky, po aplikácii si ich nezabudnite umyť. Naneste na oblasť hrubšiu vrstvu krému, ale nevtierajte ho do pokožky. Väčšina problémov s aplikáciou krému vzniká preto, že zákazník nepoužije dostatok krému na pokrytie celých chlpkov. Nastavte si budík v telefóne, minimálne 4 minúty pre telo, ale aj intimné partie. Keď časovač zazvoní, pomocou handričky alebo špachtle zotrite malú časť krému, aby ste zistili, či sa chlpky oddeľujú. Ak nie, počkajte ešte 1 minútu. Opakujte ten istý postup. Keď sa chlpky začnú oddeľovať, skočte do sprchy a použite tú istú handričku na odstránenie chlpkov. Chlpky by sa mali veľmi ľahko odstrániť. A teraz ešte pár záverečných tipov od profesionálov, aby ste mali čo najlepší zážitok z No Hair Crew. Po prvé, použite dostatočné množstvo krému. Po druhé, urobte si test na malej ploche pokožky pred úplným použitím. Každý má inú pokožku. Test na malej ploche vám pomôže zistiť, aký čas je pre vás optimálny a či nemáte na produkt alergickú reakciu. Po tretie, rôzne oblasti budú potrebovať rôzne dlhý čas pôsobenia. Napríklad chlpky na miešku sú tenšie ako vaše lonové chlpky, takže tenšie chlpky budú potrebovať kratší čas. Po štvrté, tento produkt je 100% bezpečný pre vaše tetovanie. Ak je tetovanie čerstvé, počkajte pár týždňov a potom môžete produkt aplikovať. A po piate, aplikujte na suchú pokožku. Uistite sa, že pokožka aj chlpky sú pri aplikácii produktu suché. Máte nejaké otázky? Napíšte nám e-mail a my sa o vás postaráme. A nezabudnite, zostaňte hladkí.